Chystá sa veľká vec. Don Bosco príde na Slovensko. Teda relikvie Don Bosca. Tak som zvedavý, ako to dopadne. Keď mám povedať, že čím je pre mňa takým zaujímavým, tak asi z také jednej strany, že ako to vedel s mladými, ako ich vedel vlastne aj prilákať k sebe. Don Bosco je pre mňa človek s veľkým srdcom, ktorý podľa mňa nikdy nikoho nedal bokom, žiadneho človeka. Keby sa spýtala je každého chlapca vo Radku, že koho má najradšej Don Bosco, tak ten daný chlapec by ti povedal, že mňa. Je to figurína plastová Dona Bosca, verná podobizeň, a v nej je uložená relikvia. Je to časť pravej ruky. Don Bosco, vítaj na Slovensku a nech táto púť je veľkým požehnaním pre celý slovenský národ. Keď som prvýkrát prišiel na stredko, to bolo, že 12 rokov dozadu. Potrebovala som asi nejakú tú skupinu, s ktorou rozoberám nejaké veci, keď ma niečo aj trápi, aj neviem si proste rady. Ja som tam Kaťu zavolal asi hneď na začiatku, respektíve. To žila som 4 roky. Ja neviem, či by som sa k tomu dostala bez Matúša vôbec. Či by som sa vôbec dokopala tam chodiť. Ono sa to tak na mňa nalepilo a postupne sa lepilo. Keby Saleziáni neboli, tak by tej viery bolo menej. Že som príde osoba, ktorá ťa v živote veľmi oslovila a urobila aj nejaké zmeny v tvojom živote. Ako to bude tú nedeľu, keď sem príde? Ľudia, ktorí to zažili na východnom Slovensku, hovorí pekné veci.